Keď hovorím o školstve, toto je veľké špecifikum tohto kraja a viacerí, ktorí vystupovali v rozprave, potvrdili, že kým možno v iných regiónoch Slovenska majú iné problémy, tu je problém s tým, že tu je veľa detí. A prakticky každý, kto mal účasť na diskusii, zdôrazňoval potrebu rozširovania školských kapacít, predovšetkým základné školy. Vystúpil pán primátor zo Senca, ktorý rovno povedal, že Senec potrebuje jednu kompletnú školu pre 500 detí a že možno ďalšie obce, ktoré sú v okrese Pezinok, teda v okrese Senec, potrebujú presne to isté. Sú tu obrovské počty ukrajinských detí, o ktorých sme ani netušili. Máme tu pána starostu z Ružinova, ktorý rovno potvrdí 400-500 detí ukrajinských, ktoré je treba niekde umiestniť. Ďalej mi dovolte ešte povedať, že sme viac ako 500 000 eur dali na teda projekty obcí, miest a mestských častí, okresov Bratislavy a Senec a iných právnických osôb a celkovo je to teda tých 3,5 milióna eur. Môžem len tak pripomenúť, mestská časť Ružinov 50 000 na rekonštrukciu okien obecných nájomných bytov, peniaze na obnovu detského ihriska, na rozšírenie základnej školy Kuliškovo, Devín, na projekt revitalizácie pamätníka Brána slobody 40 000 eur, mestská časť Dubravka, rekonštrukcia amfiteátra 50 000, hlavné mesto na opravu niektorých vstupných ciest a prechodových chodníkov, samosprávny kraj 50 000 na rekonštrukciu športového areálu Slávia, 50 000 na realizáciu záhrady v synagóge Senec, dobudovanie športoviska na Slnečných jazerách Sever, nejaká finančná pomoc bola. Potom je tu rozvoj školskej infraštruktúry, Univerzita Komenského, základná škola Tupolevova Bratislava, obec Chorvátsky Grob.